Dámy a páni, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa na zrebek Call of Duty. Tentokrát je to ďalšia Call of Duty United Offensive Expansion Pack. Takže máme vlastne tu rozohranú, takže začneme novú hru. A tam budeme bojovať s Američanmi pri Bastoni. Takzvanej bitve, teda ardenský výbežok. Bastoň Belgicko. No, tu máme výzbroj prostu. Máme zo 8 granátov a 1 pušku. A navyše máte takú možnosť v tejto hre, že môžete okamžite šprintovať ku zákupu. A máte tu problém, že nemáte to z munície na tú pušku, keď začínate strieľať po Nemcoch. Už máte nabitých rovno v puške. No teraz budeme kropiť z guľometu kalibru 30, teda 50. Tu v tejto antickej oblasti sa to všetko hlamží Nemcami. Teda ak chcete kúkať bitku o Ortenský balk, tak vám prste určite aj dátum onoho dňa D pre Nemcov, čo chceli ešte udávať neodvratné na západnom fronte. Na fronte a takto začali tou ardenskou ofenzívou, lebo Nemci vedeli, že v belgickej oblasti bude zastavený odpor. Američania si mysleli, že do Vianoc dobijú Nemecko. Ale o tom viac až neskôr. Nasaďte si. Tuchol som stranu z pušky na. No a tu máte ešte zásobníky munície, lebo je to hlavný stan. Ešte v tých zákupoch máte ešte pomimerne toho bordelu munície.
Máme sa držať Pešiaka Andersona. Teď polopase, a tanky mi začínajú poriadne srať, keď po mne furt pavia. Ešte podľa ktorých z Američanov. To sa nikdy nebude karnička. A idem za seržantom Moodym, lebo sa musím chopiť guľometu kalibru 30. Dobre, máme. Tento samopal má väčšiu kadenciu len 100 nábojov. Au. Berečí to stáva. Au. No, ďalšie misie k tomu asi vidíte, keď neprídete táto obrana. Mesto je ťažšia. Tak sa len táto časť tohto dňa vľúbila, tak mi dajte like, alebo komentujte, alebo zdieľajte na sociálnych sieťach. Tak, ešte na nových Fredrik sa u nás vie. Nazdar.